Veľmi rád vo svojej tvorbe používam svietiace farby, tak takúto fľaštičku, ktorú mám teda od farieb na sklo, si naplním akrylovou svietiacou farbou. Strasiem to trošku, aby tá farba natekla do špičky a samozrejme potom už len zdobím. V noci tie farby je krásne vidieť, ako svietia, keď ešte aj zhasne svetlo. A to je vlastne taký špeciálny efekt, ktorý mám ja ešte z detstva hlboko vo svojom podvedomí, kedy som bol na prázdninách u svojej babky, ktorá mala na stene z Poľska dovezené za socializmu kresťanské predmety, ako napríklad, ako sa to povedia, tie korálky na modlenie, pacerky po našom povýchodniarsky. Takže toto som videl v detstve. No a zostalo to vo mne a teraz keď to malujem na tých mandalách, tak je to také čarovné, samozrejme pôsobí to, keď je to do okrúhleho tvaru, pôsobí to harmonicky, aj keď sa teda zhasne to svetlo. No ľuďom, ktorým posielam tie mandaly, objednávateľom to neprezrádzam dopredu, oni to zistia väčšinou až doma, niekedy až po niekoľkých dňoch alebo týždňoch, že to v noci svieti, tak potom mi volajú naspäť s veľmi prekvapenou, peknou reakciou. No, týmto ale získava tá mandala navyše ešte aj niečo špeciálne, a síce, že sprevádza človeka v alfa hladine, beta hladine až do fázy spánku. Takže tam je vlastne taký pekný vzťah medzi osobnou mandalou a človekom, ktorý v podstate až do fázy spánku sa prenáša. No, čo sa týka toho bodkovania ešte, tak je zaujímavé, ako nám neustále vstupuje rozum a logika do tvorenia mandál. Zo začiatku som vždy každú jednu bodku počítal a vždy som sa snažil, aby mi vo výsledku vyšlo nejaké presné číslo bodkové, aby mi to dávalo ešte aj nejaký duchovný význam toho počtu. Zaujímavé je, že aj keď som prestal počítať tie bodky, tak mám v sebe taký vybudovaný automat, ktorý mi automaticky tie bodky počíta, takže keď potom ukončujem to zdobenie na konci, sa mi to počítanie ako keby automaticky vráti. No, ja už teraz tie bodky tak dôsledne nepočítam a skôr sa sústreďujem teda okrem tých pamäťových funkcií a hlavy, ktorá dokáže zabezpečiť to počítanie, skôr sa orientujem teda na srdiečko a cez srdiečko tvorím tieto veci. Toto je ďalší spôsob zdobenia. Samozrejme okolo jadra nanesiem pomocou vylievacích farieb pásmo žltej farby. Keďže je to tekuté, tak médium, tak je veľmi vhodné na programovanie. To znamená počas tej tekutej fázy tu primiešam ďalšiu farbu bez kontúry, priamo ju napojím a o chvíľočku uvidíte, čo z toho vznikne. No v tejto fáze zasychania je vhodné spraviť do toho, teda vložiť program, nejaké želanie a sústrediť sa stále na srdiečko. No toto je zase špeciálna technika, kedy sa mi prelínajú dve vylievacie farby, žltá a oranžová, takýmto krúživým spôsobom dookola. Po zaschnutí vám vznikne veľmi pekný, zaujímavý efekt. No a ešte jedna dôležitá vec, keď tvorím s týmito vylievacími farbami, tak je dobré tvoriť to v tichu. A samozrejme, alebo počúvať nejakú príjemnú hudbu.
ideálne inštrumentálnu. No prejdime zase na ďalšiu špeciálnu techniku. Tu som naniesol na podklad, teda na paletu, takú pracovnú akrylovú zelenú farbu a do toho primiešame špeciálny prášok turmalínový. Turmalín má vynikajúcu funkciu premeny priestoru a vzduchu, kde v podstate dokáže produkovať anióny kyslíka, ktoré sú pre človeka liečivé. Takže túto pekne si to zapracujeme do podkladovej farby akrylovej a tým dostaneme do mandaly ďalší rozmer špeciálneho pôsobenia mandaly. Takže vďaka tejto prísade je mandala liečivá aj z hľadiska vyžarovania materiálu. No, vlnovkový spôsob zdobenia je mimoriadne dôležitý pre mňa od začiatku, odkedy malujem mandaly, pretože vlnovka je nenapodobiteľná, každá je iná a každá má v sebe nejaký približný rovnaký rytmus. Tým pádom ten obraz to oživuje. No a do tých vlnoviek vlastne dáva človek taký pôvab, rytmus a vlnovka je symbolom lásky. A vy dokážete robiť tie vlnovky, nazvem to, rôznych dĺžok, takže tou nepravidelnosťou tá mandala získava špeciálny rukopis a vyžarovanie vďaka tým vlnovkám, ktoré sú odstredivé. Tá mandala dosahuje teda krásne vyžarovanie. No a čo je ešte veľmi dôležité, je vlastne, že vďaka tým vlnovkám vstupujú do mandaly emócie. No a samozrejme emócie lásky. Tam treba byť vo vnútri nastavený na lásku, na radosť. A vlnovky sú takýmto spôsobom potom blahodárne. No a toto poznáte? Čo to asi môže byť? Možno to máte doma. Stojí to 2 eurá. V podstate toto je umelá hmota, ktorá je metalizovaná striebornou farbou, vidíte. No, áno, je to podložka pod taniere, ktorú si dokážete kúpiť v tých veľmi lacných obchodoch s dekoratívnymi predmetmi. Nie je to vôbec nič nákladné, ale keď to vidíte umeleckým okom, tak dokážete túto štruktúru zapracovať do svojej mandaly a ona tú vašu mandalu krásne obohatí o nezvyčajný moment. Len nesmie to byť okaté. Treba napríklad ten vystrihnutý pás kruhový do mandaly zapracovať takým spôsobom, aby to bolo organické, prirodzené. Takže tu vidíte, ako som si to tam teda napasoval, ale ešte stále to nie je zamaskované. Tak použijeme na to samozrejme už dobrú známu kontúru z farieb na sklo. No a okraje zamaskujeme. Alebo nazývam to, že doladíme. S tým, že opäť získava tá mandala to 3D
takže ľudia sa toho veľmi radi dotýkajú. No okrem týchto materiálov, ktoré si viete zohnať, či už prírodné materiály, umelohmotné, kovové a ďalšie, okrem toho môžete samozrejme použiť napríklad textil. Textilný podklad, nejaký zaujímavý, štrukturovaný, vystrihnúť si z toho. Je to bežná výtvarná technika, kde dávate do obrazu aj rôzne iné materiály, samozrejme. No, poďme sa ešte ukázať, ako sa dá urobiť bodkovanie, nie kontúrov, ale vylievacou farbou a na zaschnutý podklad, tu vidíte zaschnutú bielu farbu, ktorá sa pekne leskne, je už teda vytvrdnutá. To zaschnutie ideálne 24 hodín, aby prebehlo a potom môžete, ale dá sa aj menej, a potom môžete skúsiť s vylievacou farbou robiť ešte ďalšie dekoratívne prvky. S tým, že dávajte pozor, že tu už tá vylievacia farba sa regulárne vylieva, tak aby sa nedotkli tie bodky napríklad. Máte bielu bodku na bielom podklade. Je to teda to, čo je podkladová farba, s ňou sa aj zdobí. No a tu si môžeme ešte pozrieť, ako to vyzerá so žltou farbou na oranžovom podklade. Tie farby, keď vyschnú, sa zmenia, oni sú priehľadné, priesvitné. Tak s tým treba počítať, že to, čo je podklad, tak ten podklad farebný sa prejaví aj v tom zdobení farebne, takže keby ste na tmavo modrý podklad dali napríklad žltú bodku, tak by sa zmenila na zelenú, respektíve by sa blížila k tej modrej. No, takže bodkovanie kontúrov sme si pozreli, tie farby, tuto vidíme zblízka, už keď je to vyschnuté. Tieto farby sa u nás dajú zohnať v dvoch firmách v Českej republike, a to je Kohinor a Anděl Přerov. Tieto farby v podstate sú dovážané z Južnej Korei a u nás to tieto dve firmy len prebalujú do svojich fľaštičiek so svojimi etiketami. No a tieto kontakty máte na konci tohto videa samozrejme, takže viete si či už drahé kamienky polodrahokamy alebo tieto kontúrovacie farby zaobstarať. Ideálne, keď sa tam prihlásite do veľkého obchodu ako partneri. No tu vidíte na záver ešte dozdobenie pomocou zlatej kontúry a bodkovacej techniky, ktorá je vlastne jedna z najstarších zdobiacich techník. No toto je tá farba z Kohinoru alebo z Anděla Přerov. Vyzerajú veľmi podobne, oni majú trošku iné etikety. Objednať si to viete teda. Cez internet je to pohodička. No a je to skvelá vec, ktorú treba samozrejme trošku zvládnuť, natrénovať si. Nie je celkom ľahké s týmito farbami malovať, ale keď vás tie začiatky neodradia, tak vám to prinesie krásny efekt vo vašej tvorbe. Tak vám prajem, aby vám tieto techniky, čo ste tu videli, obohatili tú vašu tvorbu a